Vážení diváci Britských listů, vítám vás u druhého dílu rozhovoru se slovenským filozofem a politologem Borisem Zalou, ve kterém se budeme věnovat také situaci na české levici. Já ještě využiju tu možnost, že dneska tady můžu sedět s filozofem Borisem Zalou v Bratislavě, v jeho pracovně, v jeho knihovně a dovolím si položit pár otázek, co se týče dění v České republice, kde samozřejmě v těchto týdnech probíhá volební kampaň, která vyvrcholí v říjnu a vlastně, které jsme měli možnost vidět to, co někteří komentátoři v Česku nazvali koncem nebo dokonce smrtí sociální demokracie, nejstarší politické strany v Čechách, kdy vlastně kandidátka ČSSD tak se sloučila s kandidátkou radikálně národně konzervativního prokremelského Stačilo a spustilo masivní exodus z té strany. A já bych se asi dovolil říct, že to zároveň podtrhlo takovou pravicovou hegemonii, která českou politiku ovládla. A chtěl bych se samozřejmě i Borise Zaly na to zeptat, jak to sleduje on a jestli se česká levice z toho dokáže ještě někdy vzpamatovat. Predovšetkým je to osobne veľmi ľúto, presne tak ako to, čo sa stalo so Smerom, pretože som bol pri znovu zakladaní Československej sociálnej demokracie ešte v 89. roku spolu s Přemyslom Janírom, s Kabanom, s Jiří Horákom a teda s celou partiou, kde ja som teda v tom čase zakladal Slovenskú sociálno-demokratickú stranu, ale v úzkej koordinácii s českou stranou a spoločne sme pracovali na obnovení sociálnej demokracie. A napokon sme úzko spolupracovali veľmi dlho a veľmi úzko sme spolupracovali aj počas vlád Smeru, však sme mali aj spoločné zasadnutia vlády. Veľmi dobre si spomínam na spoluprácu s Jirkom Paroubkom v tých časoch, nehovorím o Milošovi Zemanovi, takisto. Ale to je kamarádska rovina. To, čo mi je veľmi ľúto, skutočne je, a potom to pripomeniem, že to není len problém českej sociálnej demokracie, je vlastne to spojenie alebo ten presun k tomu až ultrakonzervatívnemu krídlu. Niekedy mi je to až tak ľúto, že si musím spomenúť, ako v 20. rokoch mnohé ľavicové prúdy prechádzali k fašistickým hnutiam alebo nemeckej NSDAP, v ktorej sa aj ten tzv. Strasserovský prúd, ktorý vlastne predstavoval to, čo by sme nazvali národnú ľavicu, sa integroval dovnútra nemeckého nacizmu. Čiže aj z tohoto historického pohľadu si treba dávať veľmi výrazný pozor, pretože neexistuje nič, čo by sme mohli nazvať ľavicou, ak to má národno-konzervatívny rozmer. To proste nejde. No a teraz to poviem v tom obecnejšom zmysle. Je to kríza toho, že si v strednej Európe stredoľavé strany, predovšetkým sociálna demokracia, nevedela nájsť spôsob oslovenia voliča, repertoár problémov, ktorý by mu ponúkla, že je schopná riešiť tak, aby to nešlo po ruke národno-konzervatívnej línii. Poviem to inými slovami, ja vôbec nemusím súhlasiť s mnohými bruselskými politikami, ktoré môžem pokladať povedzme za neoliberálne, alebo môžem ich pokladať za kresťansko-demokratické, nemusím s nimi súhlasiť, ale to neznamená, že sa stávam protibruselský. Ja musím na úrovni Európskej únie presadiť alternatívny ľavicový prúd, ale nemôžem ho stavať na tom, že som protibruselský. To dokonca z pravicovej strany pochopila Meloniová, pochopila Le Penka, ktorá sa vzdala toho, že by chcela Francúzsko vytiahnuť z eurozóny. Meloniová veľmi dobre pochopila, že čokoľvek chce presadiť v emigrantskej politike, čo je jadro ich strany, musí cez Brusel a v Bruseli. Čiže musí tam bojovať. Čiže ľavicový koncept, ktorý je proeurópsky, prointegračný, pokrokový, stredoeurópske sociálne demokracie nevedeli skoncipovať. Tu vidím tú tragédiu a preto začali hľadať akúsi alternatívu voči liberálom niekde na konzervatívnej pravici.
A už aj to je historicky absurdita. Veď liberáli boli vždy najbližší spojenci sociálnej demokracie a vždy sa to aj charakterizovali, že liberáli sú sociálni demokrati na pol ceste. A my musíme ten krok urobiť ďalej. Čiže pokladám to z hľadiska dejín českej sociálnej demokracie a tým pádom aj československej sociálnej demokracie za tragédiu. Nedá mi to nezeptat se ještě v této souvislosti. Vy jste vlastně taky v té vaší zajímavé odpovědi, tak jste zmínil střední Evropu několikrát. Řekl byste, že vlastně ta minulost státního socialismu ve střední Evropě, tak v tom hraje roli, že zkrátka po tom roce 89 se nějakým způsobem ten socialismus nedokázal nikdy zpamatovat, řekněme z té kompromitace v případě Československa normalizačním režimem. Na druhou, ano. Ještě teda v rychlosti dokončím, abych si trošku zkomplikoval ten dotaz. Ale na jednu stranu totiž vlastně taky to, co jste tady popisoval, tak já bych asi řekl, tak zároveň bylo spatření v Itálii, kdy vlastně s nástupem Silvia Berlusconiho, tak jsme viděli, že ta strategie těch populistických stran cíleně cílila na levici a tu levici taky asi určitě částečně pod tlakem korupčních skandálů tak odstavila od toho mainstreamového nebo hlavního diskurzu a do dneška se z toho nespamatovala. Tak proto možná je v tom nějaké specifikum, taky zároveň v Itálii dlouho levicové strany té politické sféře dominovaly. Áno, začnem z tej našej slovensko-českej stránky. To ste veľmi dobre naznačili, že kde je to dedičstvo. Ale ja si myslím, že to není nejaké dedičstvo. Často to mentalisti tak stavajú, že to je mentálny problém, lebo všetci... Nie. Ten problém je v tom, že za socializmus sa považovala etatizácia. Všetko, čo mal robiť štát, tak sa pokladalo za socialistické. Inak v Amerike dodnes, ešte keď máte aj štátnu cestu, to je socializmus v ich očiach. Ten etatizmus vo väčšine ľudí práve z tej normalizácie zostal, ktorý napokon... A to si stotožňovali so socializmom, pretože to bolo tak, áno, socializmus bolo, že všetko robí štát. Všetko kompletne. A to je skutočne toto negatívne dedičstvo, ktoré ťažko otváralo dvere, povedal by som, pre niečo, čo by malo ľavo-liberálny rozmer, kde by sa charakterizovalo aj to, že áno, ja chcem mať aj ľavicové témy, aj ľavicové problémy, aby sa stali skutočnosťou, ale musím ich dôsledne robiť v slobodnom priestore, v demokratickom priestore. To vždy mi sociálni demokrati, rakúsky alebo aj nemeckí zdôrazňovali, že pozri, sociálna demokracia, ale podstatné meno je demokracia. Tá sociálna je to, ako my chceme reformovať spoločnosť, aby bola ľudská, aby bola humánna, aby bola sociálna. Ale nechceme porušiť demokraciu. Čiže dosahovať nejaké výsledky aj v sociálnej politike narúšaním demokratických procesov, to nie je ľavicová politika. To je bismarckovská politika práve konzervatívneho. Dokonca sociálni demokrati si z Bismarcka robili srandu a hovorili, že to je štátny socializmus, ktorý potom, ani nie za Lenina, potom až pri stalinizácii prebrali aj Sovieti a rozšírili ho potom do celej vlastne strednej Európy. A toto nám ostalo. No a tá druhá vaša otázka v tom Taliansku, je to paradoxné, že práve talianska lavica, ktorá bola teda veľmi silná, ale paradoxne bola silná komunistami, sa nespamätala z tohoto, lebo všimnite si, hovorí sa o kríze socdem, ale reálne to není pravda. Sociálni demokrati vládnu, ja neviem, od Dánska po Španielsko, permanentne majú veľmi silné pozície a ja som veľmi obdivoval napríklad, ako sa Sanchez dostal ako drží už 10 rokov drží pri vláde španielských socialistov konceptom boja proti frankizmu na jednej strane, čiže to, čo by sme my na Slovensku podali boj s neoludáctvom alebo s tým klerofašistickým slovenským štátom. A na druhej strane obrovskou politikou emancipácie žien v Taliansku, v Španielsku, ktoré boli skutočne potlačené
tým cirkevným katolickým dogmatizmom a on tam rozvinul obrovskú aktivitu, ku ktorej sa pridalo veľké množstvo humanistických katolíkov. A dneska urobili v Španielsku obrovský obrad k tomu, k ženskej emancipácii a nie s nejakými extrémnymi výkrikmi o 70 záchodoch a podobných vecí. Opačne nie, o reálnom postavení ženy a jej priestoru v spoločenských aktivitách. A to je umenie každej z tých politických strán nájsť si ten aj historicky odôvodnený priestor, ale aj poskytnúť budúcnosť svojim voličom podľa histórie tejto ktorej krajiny. Sociálna demokracia nikdy nebola kominterná, že tu máme jeden program, ktorý diktuje Moskva a podľa toho sa správajte. Čiže každá tá socdem strana si musí nájsť, no a bohužiaľ Česká si nenašla, splynula s týmto, a Slovenska, kde už ja som bol optimista po 10 rokoch, že už máme pevne sociálnu demokraciu, sa pod Ficovou taktovkou prekorčulovala ku konzervatívnej pravici, národným konzervatívcom. Nicméně, jak vy už jste v tom našem minulém rozhovoru naznačil, tak na druhou stranu slovenská levice tak je roztříštěná. Tak vlastně někteří voliči, levicoví voliči na Slovensku, tak možná zůstali ještě zakotveni ve Smeru, aniž si uvědomili, že Smer už není levicový. Někteří hledají střední cestu nějakou v Hlasu, jiní naopak jsou u progresivného Slovenska. Čili tady taky je na jednu stranu nějaká roztříštěnost a na stranu druhou tady ale ten elektorát asi nezmizel. Vy ste taký jemnúčký, že to není len roztrieštenosť, to je zmetenosť. To je celková zmetenosť na politickej scéne. Skutočne, povedzme, 90% voličov progresívneho Slovenska, ktorí sa grupujú okolo progresívneho Slovenska, sú stredolaví voliči. Predovšetkým tá mladšia generácia, ale aj tá stredná generácia. Progresívne Slovensko im to nemôže povedať, pretože oni sami seba chápu, že sú liberáli. To je paradox. Jedna časť lavičiarov, ktorí sa pokladajú za lavičiarov, a teda sú doslova a do písmena len dediči stalinizmu. Nemajú s lavicou nič spoločné a nikdy k žiadnej lavicovej koncepcii sa ani nedopracovali. Je to obyčajná nostalgia za stalinským Ruskom, tak by som to povedal, ani nie za sovietským zväzom. Alebo teda u niektorých vyspelejších je to sovietizmus. Ale to sú už tí vyspelejší. Tá zmetenosť u voliča, kto ku komu patrí a čo je skutočne veľká a netýka sa inak len lavice. Povedzme progresívne Slovensko, ja by som ho skôr charakterizoval tak, že má v sebe niekoľko prúdov. Má v sebe aj prúd liberálny, má dokonca teraz už v sebe aj prúd pravicovo-liberálny, čo predtým nemal, ale stále tam má aj prúd ľavicový, ale ten sa skôr viaže na problematiku emancipácie menšín a nie na sociálno-ekonomickú problematiku. Čiže aj tam je rozvrstvenosť. Ale napríklad pravicové strany nemajú žiaden reálny program, v ktorom by vedeli povedať, že prečo sme pravicová strana, okrem teda mlátenia prázdnej slamy, že patríme na západ. To je ako jediné, čo je úplne prázdna teda stránka veci. Čiže myslím si, že a ja nehovorím o kríze, skoro nikdy, ja ten pojem krízy nemám veľmi rád, lebo celý život vidím, že máme rôzne výzvy a problémy a musíme ich riešiť. Ale v istom zmysle je to kríza politických identít. Že jednoducho ľudia nevedia sa zaradiť, kam skutočne ako teda patria a kam patria strany, ktoré ich volia. No a samozrejme to, keď si nechá Smer alebo aj Hlas dneska prídomok k názvu sociálna demokracia, je úplným zmetkom, pretože ich politika nemá so sociálnou demokraciou nic spoločné. Čili možná na závěr, už nám dochází čas, tak asi možná jenom poslední otázka. Dalo by se říct, že vlastně tahle ta roztříštěnost, tak ta vlastně z velké části z ní těží populistické a národně konzervativní strany. A možná bych ještě vzpomenul, vlastně v těchto dnech, tak jsem tady na Slovensku viděl jeden z posledních průzkumů, tak taky ukazoval, že právě Progresivné Slovensko a strana Hlas, tak jsou jediné dvě strany na Slovensku, které mají větší podporu mezi ženami než mezi muži. Áno. Ja by som bol tvrdší v tomto prípade, ako ste to vycharakterizoval. To nie sú populistickí
To je normálny, tvrdý, národno-konzervatívny prúd a skutočne, ja teraz dokončujem knihu o vývoji práve národného konzervativizmu a jeho intencii smerom k fašizmu alebo k fašizujúcim prúdom. A tam je veľmi pekne krásne vidieť, že ten pojem populizmu ani nevystihuje tú realitu. Tie prvky sú skutočne v tom, že je to silne orientované národne, ale to by mne vôbec nevadilo, keby, ja poviem príklad, aby to bolo možno aj poslucháčovi ako jasné. Ja sa pokladám za tvrdonárodného, ale ja tvrdím, že národným záujmom a perspektívou Slovenska je Európa a dovolím si tvrdiť, že dokonca federálna Európska únia, pretože Slovensko nikdy nemalo ani takú bezpečnostnú ochranu, ani také ekonomické možnosti a napokon to posledné, čo poviem, veď predsa sme nikdy nesedeli za stolom, v ktorom sa rozhodovalo o budúcnosti svetových mocností a o svetových udalostiach a dnes za tým stolom sedíme. Čiže my máme najväčšiu suverenitu, akú sme kedy mali a vo federálnej Európe my tú suverenitu ešte posilníme a získame na tom. A to isté sa týka podľa môjho názoru aj Českej republiky. A teraz to ešte prenesem, ak mi dovolíte, aj na občanov. Mne sa v Európskej únii ako občanovi slovenskému, ale aj českému, mne sa rozšírila suverenita. Ja nie som už obmedzený len na suverenitu Slovenskej republiky, ja sa môžem suverénne pohybovať v Európskej únii bez hraníc, môžem podnikať veľmi suverénne v ktorejkoľvek oblasti, môžem si nakupovať, kde chcem, čo chcem, môžem robiť, kde chcem v Európskej únii. A ešte aj v právnom systéme som ja občanom Európskej únie a mám práva, ktoré si môžem ako európske práva vymáhať v Európskom súdnom systéme. Moja suverenita ako individua sa výrazne rozšírila. Čiže to je nesprávna interpretácia, že Brusel nám bere suverenitu. Figu borovú opačne, ak sme múdri, tak nám ju rozširuje. Na Britských listech už to jednou zaznělo, největší národní zájem Čechů a Slováků je Evropská unie. Děkuji za pozornost a těším se na slyšenou. Všetko dobré prajem.